Ministerstvo školstva vypracovalo plán návratu žiakov do školy, kde sú stanovené záväzné a plánované termíny, ktoré sa budú aktuálne upresňovať. Od 11. januára budú otvorené len materské školy pre deti zákonných zástupcov z kritickej infraštruktúry a pre deti rodičov, ktorým povaha práce nedovoluje pracovať z domu. Zriaďovateľom budeme odporúčať otvoriť školské kluby detí, najmä pre deti zdravotníkov, ako aj pre deti rodičov z kritickej infraštruktúry, ktorí nemôžu pracovať z domu. Od 11. do 18. januára bude naďalej vyplácaná pandemická očerka. Zriaďovateľom ministerstvo školstva odporúča pretestovať všetkých zamestnancov, pričom náklady im budú preplatené. Od 18. januára majú byť otvorené materské školy, obnoví sa aj vyučovací proces pre prvý stupeň základných škôl a špeciálne školy. V rámci spustenia prvého stupňa základných škôl a špeciálnych škôl budeme odporúčať po dohode so zriaďovateľmi pretestovať rodičov a následne aj zamestnancov danej školy. Samozrejme, že v tomto týždni rodičia budú môcť ešte ospravedlniť dieťa na 5 vyučovacích dní po sebe, čo vlastne vyplní čas až do ukončenia lockdownu, ak nenastane nejaká iná situácia. Druhý stupeň základných škôl a stredné školy budú pokračovať vo vzdelávaní dištančne. Otvoriť sa môžu aj končiace ročníky stredných škôl, a to za predpokladu pretestovania žiakov a zamestnancov školy v závislosti na príslušnej vyhláške Úradu verejného zdravotníctva. Po ukončení lockdownu od 25. januára budú otvorené materské školy v štandardnom režime, ako aj prvý stupeň základných škôl. Rezort školstva odporúča pre materské školy a prvý stupeň základnej školy pretestovanie zamestnancov a rodičov. Taktiež by sme boli radi, aby bol otvorený druhý stupeň základných škôl, kde opäť budú pretestovaní učitelia a zákonní zástupcovia, ako aj otvorené stredné školy za opätovnej podmienky pretestovania učiteľov, zákonných zástupcov a následne žiakov. Tomuto po dohode s jednotlivými zriaďovateľmi bude predchádzať plošné školské pretestovanie. To by malo byť cez víkend 22. až 24. januára. Budeme sledovať situáciu, ako sa vyvinie, a podľa toho budeme aj postupovať. Budeme sa naozaj snažiť, aby tou prioritou pri uvoľňovaní opatrení naozaj boli deti a školy, ale naozaj v súčasnej dobe nie je možné úplne presne predpokladať, čo tu bude za 18 dní, a bude to závisieť od toho, ako sa budeme správať všetci. Vzhľadom na aktuálnu situáciu sa upravili aj niektoré pravidlá pri klasifikácii žiaka. Termín na vyskúšanie a hodnotenie za prvý rok sa predlžuje do 31. marca. Testovanie 5 a testovanie 9. Dve informácie. Tá jedna, že testovanie 5, testovanie žiakov 5. ročníka sa ruší. Testovanie 9 sa uskutoční v termíne 9. a 10. júna s náhradnými termínami 24. a 25. júna. Zmeny nastali aj pri termínoch na prijímacie konanie na stredné školy. Štandardné prijímacie skúšky sa budú konať v prvom termíne 3. mája, podľa potreby aj 4. mája 2021. V druhom termíne sa uskutočnia 10. mája alebo podľa potreby 11. mája. Talentové prijímacie skúšky sa uskutočnia v prvom termíne 5. mája, podľa potreby aj 6. a 7. mája 2021. V druhom termíne 12. mája, prípadne 13. a 14. mája. Ministerstvo pracuje aj na tom, aby mohli byť čo najskôr očkovaní zamestnanci rezortu školstva. Prioritne to budú zamestnanci a učiteľky v materských školách, na prvom stupni špeciálnych školách a zamestnanci v špeciálne výchovných zariadeniach.